Dnes nás čaká niečo špeciálne. Rozdelil som tento kruhový svet na dve presné polovice. Na pravej strane, v úrodnej zeleni, budujeme základy pre silné Slovensko. Zatiaľ čo Česko bojuje s nedostatkom surovín v piesku, Slovensko sa rýchlo rozrastá. Populácia stúpa na oboch stranách a kráľovstva začínajú stavať svoje prvé mestá. Česi sa ale nevzdávajú a ich armáda začína nebezpečne rásť. Napätie na hranici by sa dalo krájať. Sledujte ten rozdiel. Slovensko má už 100 obyvateľov a ich technológie napredujú. Česko sa snaží dobehnúť stratu, ale púšť im to poriadne sťažuje. Hranica uprostred mapy je zatiaľ pokojná, ale viem. Že toto ticho nepotrvá dlho. Prichádza éra zázrakov a s ňou aj prvé problémy. Na mapu dopadajú ničivé bomby. Chaos a deštrukcia menia prostredie. Slovensko zasiahli výbuchy, ktoré spustošili časť územia. Je toto začiatok konca, alebo len skúška našej odolnosti? A je to tu. Vojna bola vyhlásená. Slovenská armáda, vedená kráľom Milomkom, vyráža do útoku. Česi sa bránia zo všetkých síl, ale slovenská presila je nekompromisná. Pozrite sa na tie počty. Slovensko má takmer